Človek žije v paneláku a pred tým panelákom je park. A v tom parku je niekoľko vysokých topoľov. A na tých topoľoch každoročne na jar hniezdia havrany. Nie, havrany nie sú samce od vrán. Havran čierny a vrana čierna sú dva rozdielne druhy. Havran na rozdiel od vrany má holý koreň zobáku, ktorý je svetlo sfarbený. Vrana je naopak celá čierna a má mohutnejší zobák, pri koreni operený. Odlišujú sa aj krákaním a ostatným tvarom tela. Tak ako všetky krekavcovité, tak aj havrany sú inteligentné stvorenia, ktoré dokážu riešiť zložitejšie problémy. Túto jar sa začali robiť v parku vodárenské práce a jeden z topolov musel preč. Či zavádzal, alebo len boli obavy, že by starý topol mohol ohroziť robotníkov, to už človek nevyzvedel. Každopádne to bolo nepríjemné zistenie. Človek sa ráno zobudil a videl, ako mu pred oknom pília strom. Strom, ktorý tam v horúcich dňoch ponúkal svoj tieň už od nepamäti. Jediné, čím sa človek upokojoval, bolo myslenie na to, že netreba svoje šťastie vkladať do vecí dočasných. Jeden z topolov teda zmizol a s ním aj časť hniezdiska havranov. Keď na havrany prišla jar, čuduj sa svetu. Jeden pár začal staviať svoje hniezdo na javore, priamo pred panelákom. Môžeme ich nazývať rodina havranových. Človek ich videl rovno z okna, s foťakom si ich vedel pekne priblížiť. Videl najprv, že na jednom mieste pribudlo niekoľko naukladaných konárikov. Tie potom zmizli, asi ich strýbok zhodil. Potom pribudli ďalšie, ktoré ale tiež zmizli, ale napokon sa podarilo urobiť pevný základ. Poviete si, že ten strýbok im moc nepomáhal tým, ako fučal na hniezdo. Ale práve naopak, skúšal, či hniezdo bolo dostatočne pevné a sprvu nebolo. Až na niekoľkýkrát sa to rodinke havranových podarilo. Začalo vznikať hniezdo. Človek sa tomu potešil. Konečne to bolo na dobrej ceste. Veľmi im v tom držal palce. Hniezdo začalo naberať mohutných rozmerov. Tešil sa, že ich mohol takto pozorovať pri práci. Škoda, že nie vždy to zaznamenával. Jednak mal človek z toho radosť a jednak aj napätie. Lebo vieme, akí hlúpi dokážu byť ľudia. Že im je niekedy lepšie nasrať do rúk a k vode nepustiť. Lebo havrany sú pre nich len na nič hodné stvorenia, ktoré ich veličenstva vyrušujú. Že ich ctihodnosť pôjde do práce nevyspatá. Ako keby tie havrany mohli za to, že si táto ľudská tupoč vymyslela takýto svet vo svojej namyslenosti a povýšenectvu. Že ich vymyslené zákony musí tolerovať aj príroda. Ako keby pravda jestvovala len kvôli tomu, aby sa mohla ohýbať podľa ich tuposlavných ilúzií. Preto si človek ani nebol istý, či má vôbec rodinke havranových držať palce, lebo možno by bolo pre nich lepšie, keby svoje snahy vkladali do miesta, ktoré je vzdialenejšie tejto bezhraničnej hlúposti a arogancii. Veď tie sprosté domestikované zvieratá ani netušia, že tie havrany to nerobia kvôli priekom, ale kvôli tomu, že si zakladajú rodiny. To už skôr oni by sa mohli pýtať všakovaké otázky, ako napríklad, kam zmizol ten topol, Človek si všímal, ako vždy od hniezda odlietal jeden z páru a potom sa vrátil aj s nejakým lístkom alebo niečím, čo mohli použiť ako výstielku hniezda. Bolo zaujímavé sledovať, ako ten kúsok zapracovávajú, doslova rozkopávaním interiéru. Raz takto pán havran priniesol nejaký lístok do výstielky. Tiež ho tam zakopal do vnútorných stien hniezda. Ani sa nenazdal a už okolo hniezda poskakovala pani H. Vrtela chvostom. Vyvádzala a robila cirkus. Pán havran pochopil, čo chcela, ale veď to bol dôvod, prečo stávali to hniezdo. Skočil teda na ňu a potom už bolo dobre. O niekoľko dní si človek všimol, že o kúsok ďalej
začalo vznikať ďalšie hniezdo, ďalší pár, ďalšia rodinka. Nazývajme ich prídavkovi, lebo sa pridali do susedstva. Šlo im to podobne ako rodine Havranových. Potom si človek všimol, že kúsok od prídavkových je medzi konármi zachytený ďalší konárik. Občas sa pri ňom objavil jeden Havran. Nazvime ho Samo, lebo bol sám. Ukázalo sa, že aj on stával hniezdo, hoď mu to išlo horšie ako rodinke Havranových. Raz si človek všimol, že Samo kradne konáriky od prídavkových. Veď na čo by lietal niekam ďaleko, stačí tu ku susedom skočiť. Inokedy zas aj prídavkoví kradli od neho. Bolo to docela smutné. Samo už mal celkom peknú kôpku. Už to vyzeralo, že konečne bude mať hniezdo. Ale nejak sa presťahovalo k prídavkovým. Ale človeka viac sklamalo, keď videl, ako sa k zločinnej činnosti pridávali aj Havranovi. Ukázalo sa, že si kradli navzájom. Taký zlodejský trojuholník. Pekné susedstvo. Však ľudia sa od zvierat moc neodlišujú. Ale ľudia by mali byť ľuďmi a nie zvieratami. Keď Havranovi a prídavkovi mali hotovo, tak sa Samovi konečne zadarilo. Už nebolo dôvodu, aby od niekoho kradli. Avšak možno vždy len videli, že na blízku je konárik, tak si ho vzali. Možno nedúmali nad tým, či to je alebo nie je krádež. Zháňaš konár do hniezda, vidíš konár, vezmeš konár. Ale krkavcovité sú inteligentné a majú zmysel pre pomstu. Každopádne Samo mal hniezdo hotové. A tu už môžeme hovoriť nie o Samovi, ale rodinke Samovej. Hniezdo u Samovcov bolo zaujímavé a nepekné, lebo ako výstelku v ňom mali sáčok. Občas došlo aj k bitkám, zrejme susedským, nevedno o čo šlo. Človek len videl, ako pani Havranová zaháňala niekoľko sokov naraz. Pri tej mele dala na zobák aj pánovi Havranovi. Ale to už na stromoch sa začali rozvíjať listy. Priehľadnosť koruny sa znižovala. Preto nevedno, kto každý bol vlastne zapojený do tejto zvady. Či išlo o blízkych alebo vzdialených susedov. Jedného dňa človek začul niečo ako výstrel. Nie hlasný a ani nie blízky. Hneď pribehol ku oknu, aby zistil, čo sa dialo. Nezistil nič. Pohľadom kontroloval hniezda. Zdalo sa byť všetko v poriadku. Zrejme len debilčence skúšali petardy. Ale asi na druhý deň, alebo o pár dní neskôr, si človek všimol, že Samovci a prídavkovi zmizli. Proste ich nebolo. Stávalo sa, že chvíľu boli hniezda prázdne, lebo domáci si kamsi odleteli, ale vždy sa vrátili. Teraz boli prázdne hodiny. Asi na druhý deň šiel človek von. Prechodil sa chodníkom, ktorý viedol priamo popod hniezda. A čo nevidí dole pod stromom? 2 mŕtve havrany. Jeden vzdialenejší, o ktorom si nebol istý, či je to naozaj havran, alebo len nejaký bordel. A druhý bližšie ku chodníku. V zobáku držal konárik. Kto je, či to bol niekto od Samovcov, alebo prídavkových. Pobili sa? Alebo čo sa vlastne udialo? Človek nevyzistil. Zrakom pozeral, či náhodou nevidí strelné rany alebo niečo podobné, ale nič také tam nebolo. Časom zmizli aj hniezda, čo ostali po Samovcoch a prídavkových. Zrejme vplyvom počasia. Nebolo nikoho, kto by ich udržoval. Kto ho vie? Už to bolo veru dlho, čo prebiehalo hniezdenie. U havranových vajcia nebolo vidieť. Buď boli hlboko na dne, kam foťák nedoščiahol, alebo neboli vôbec. Ale keby boli, tak by vari na nich Havranová sedela, či? Otázky si dával človek, lebo už sa tešil, až to začne. No, ale veru pár dní na to už Havranová začala vysedávať na hniezde. Už bol najvyšší čas, dosť neskoro začali. Ale možno už mali predtým znášku a len sa niečo pokazilo. Kto vie? O niekoľko dní sa už zo vzdialenejších hniezd začalo ozývať milé pišťanie. Vysoko na topoloch v parku sa to predsa len niekomu už podarilo. Človek sa už tešil, až sa to podarí aj Havranovým, ale trochu aj trpol práve kvôli tuposti človeka domáceho, ktorý nedokáže oceniť niečo takéto. Práve naopak. Dobre, človek už nebude o tejto veci frflať. Všetci vieme, čo a ako sa veci majú.
V jeden deň, v jednu chvíľu pri práci, človek začul to milé píšťanie, ale znelo hlasnejšie ako predtým. Prečo? Už preto, lebo bolo bližšie. A jediné hniezdo v tej blízkosti bolo hniezdo havranových. Joj, podarilo sa im. Človek v duchu jasal a blahoželal rodičom. Len to, že listy boli už plne otvorené. A javor má obzvlášť veľké listy. Hniezdo bolo teda pekne skryté pred zrakom. S foťákom sa podarilo načiahnuť sa zrakom cez medzierku medzi lístím. Na chvíľu so stribogovou pomocou uzrieť maličkého. Ale aj to len vo chvíli, keď priletel pán Havran, aby nakrmil pani Havranovú a ich ratolesť, lebo pani Havranová sa len vtedy zdvihla z hniezda. Ostatný čas na ňom sedela, takže bolo vidieť len ju. Asi po 5 dňoch sa pišťanie už začalo podobať na krákanie. Už sa mladý začal viac a viac podobať na Havrana. A o asi 2 alebo 3 týždne už mladý sedel na okraji hniezda. Už vyzeral ako havran, alebo skôr ako vrana, lebo mladé havrany majú operený koreň zobáku. A už aj jeho pišťanie nebolo pišťaním, ale krákaním. Človek sa veľmi tešil, lebo aj s foťákom sa na neho dalo ľahšie dočiahnuť. Aj voľným okom ho bolo lepšie vidieť. Bolo vidieť, že sa tam dačo hýbe. V jeden deň si človek všimol, že prileteli kavky. Počul ich krákanie. Znelo to, ako keby sa dačo dialo. Ale čo, to človek nevyzvedel. Ale hniezdo bolo v poriadku. Aj mladého bolo vidieť. Či by ale kavky niečo vyparátili rodine Havranovej? Človek vlastne o kavkách toho veľa nevie. Už si nespomína, či to bolo ešte v ten deň, alebo na ďalší. Ale v jeden večer stribok so svojimi mrakmi veštil búrku. V noci sa aj riadny vietor zdvihol. I v diaľke bolo vidieť, ako parom kresá iskry z mlynských kameňov. Nebolo však počuť, ako ich trieska o seba. A do rána z mrakov len sprchlo. Človeku ani nenapadlo robiť si starosti o Havranových. Zažili mocnejšie burácanie živlov. A v to ráno človek počul, že sa nič nedialo. Každé ráno počul, ako pán Havran krmil svoju pani a mladého. Veru, párkrát to človeka aj zobudilo. Tie zvuky, čo zneli, ako keby sa nejaký havran drhol. Počuť toho mladého krákať so svojím tenkým hláskom bolo príjemné. Bol to znak toho, že všetko je na poriadku. Lenže toto ráno nebolo nič. A ticho bolo aj o hodinu. Aj o ďalšiu hodinu. A ticho je doteraz. Kto vie, čo sa stalo? Po Havranových sa zľahla zem. Človek pozeral aj pod stromom, či neuvidí náhodou vyleteného mladého, alebo iné známky. No nič, ani nepočuť odniekaďal jeho krákanie. Jednoducho sú preč. Človek nevie, čo je príčinou, ale ak sa niečo stalo, človek myslí radšej na to, že príčinou bola príroda a nie ľudská hlúposť. Je to priateľnejšia predstava. Človeka netrízni toľko hnevom a nenávisťou. Nuž, a to je teda všetko z príbehu o rodine Havranovej. Ďakujem za jeho vypočutie. Snáď sa vám páčil a snáď vás veľmi nerozčúlil alebo nezarmútil. Tak zas na budúce.